čo pre vás znamená súťaž? Teda takto, pýtam sa inak. Cosplayujeme ako ľudia preto, lebo chceme súťažiť, alebo cosplayujeme preto, aby sme proste niečo zosobnili a súťaže sú len taký príjemný doplnok na to, aby vlastne sme videli, ako sa ľuďom veľmi páči. Začneme teraz od Hermy, dobre? Takže nezačínala. A Bebe? No. Budeme to striedať. Ciky-cak, vieš, tak. Arta, šupka. A tak ďalej, hej. Ja cosplayujem preto, lebo sa mi to vlastne páči a je to niečo, čo ma baví, ale myslím, že tá súťaž je dobrá vec, lebo ako náhle človek dostane nejaký termín, kedy musí niečo spraviť, tak je tam tá motivácia musím. Nezrobím nič. Poslední deň, hej? Áno, potom sa nestíha, potom sa nespí. U nás to teraz vyzeralo v skupinke, takže o 11:00 alebo o polnoci. Hanna, ako mám spraviť toto? A môže to byť z tohto a z tohto, ale áno, takže mobil zvonil stále a v kuse. Ale ja som si myslela, že som jediná, ktorú zobudil kamarát o 2:00 v noci s otázkou, kde kúpi zelenú farbu na vlasy. A druhej, keď ťa zabudil, tak to máš fajn. Ale ja som tu dvihla, ja som bola proste sprostá, ja som spala a teraz proste... Ale zvuk. Ale ide o to, že si od druhej spala. Oni nespia. Tak ale ja som horšila ma zrútil. A teraz ja som dvihla proste, že čo je? No kde kúpim zelenú farbu na vlasy? Čo? No kde kúpim zelenú farbu na vlasy? Teraz som zbierala, že kto to pre Boha je. A som to položila. Potom som poslala výhražný list, že teda ako... To sa nerobí. Vlastne teraz len som vlastne na vysokej škole prvák a keď som tam došla a hovorila, že čo robím, lebo to bolo pred komiksalom a teraz prednášková miestnosť, čakáme, kedy dojde prednášajúci. Hanna, čo tam robíš? Šijem si gombiky na prodách. Tam nefungovalo svetle, sa to šila už po slepiačky, ale tak že aha, nejaké kostým. A potom prišiel Halloween. A potom všetci moji spolužiaci sa vrhli na mňa, že ja im s tým pomôžem. Ty vieš, kde čo kúpiť? Poprinujme, áno. Ľudia, ja mám nápad. Ty a ešte polovica z vás ďalších dojí sa svoje kostýmy a urobíme obchod, teda prenajímanie. Viete koľko vecí, a budete mať peniaze, budete mať kde skladovať a ja to je počas nosiť, dobre? A ty najhoršie, keď dokončím svoj kostým, tak ja tam vidím toľko chýb, všetko, čo by som zmenila, ale potom... Už není čas. Potom už ďalší kostým, ale napríklad, keď ti poviem niečo, čo som všila, napríklad po Genesis, to bol vlastne prvý tak šitý kostým, to bolo ešte šité ručne, tak teraz by som to úplne inak šila, úplne chytám infarktové stavy nad tým, aký je ten strih rukavov, čo som tam použila. Ja toto zase nahyzáčim, ja keď si pozriem, jak tí šaty vyzerali, tak som normálne chytám za hlavu, jak som to mohla vládne vybehnúť. Pretože krivé to je, šila som to od oka ručne a... Ale je to prvé, je to prvé. Prvá je proste taká tá láska, že to proste nikdy neumrie. Skúsi. Aspoň je zle svetlo, tak... Aj keď je ten kostým nepodarený, alebo niečo mi na ňom vadí, tak ja ho mám rada, lebo proste bola som vtedy to a to. Ale ide o to, že keď si dokončíš, tak vždy mohlo byť lepšie, keď ti hoci dobre vidieť, že je super, pre ňom vidíš všetky.